OK, takže čaute ľudia, vítam vás, Papašmoto IT, dneska tu máme nové video a dneska hráme War Thunder. No. Je to veľmi dobré. Keď ste videli minulé video, ako hrám Chameleon, tak tam som hovoril, že budem hrať War Thunder. No, Amerika je veľmi taká, na začiatku je dosť ťažká, lebo reálne tu M2A4 reálne vie skoro všetko akože prestreliť. A je to fakt ťažké s tým hrať, ale však skúsime, no. Čo nevyskúšam, neviem. No takže začínal by som asi LVT A1 by som asi začal. To je taký ten obrovský. Obrovský tank a maličká hlaveň, čo akože vôbec sa mi nepáči. Ale však to nevadí. Dajte like pre ďalšiu časť, ale asi ju urobím aj bez vašich lajkov, ale hodilo by sa aj s lajkami, lebo však lajky sú good. No, ja by som ešte rád povedal, že tie zvuky sú extrémne hlasné. Dobre, teraz to je pohode. Ježiši Maria, čo to je tak nahlas? No, dobre, toto je lepšie. No, išiel by som asi na C-čko. Nie, na B-čko nie. Asi na C-čko, hej, na C-čko. Máme tu sú takto dvaja vzadu a oni aj reálne fungujú. Oni vedia strieľať. Joj, pozor, lebo nabúram. Teraz hrám pozemní zjednodušené, to znamená, že sú akože, že proste vidíte taký ten biely, taký tie biely krížik, no tak to vlastne mi potom bude... Ej, more. A už niekto po mne strieľa. Jasné, že M8. Kto iný by po mne strieľal? Počkať, ale... Ja potrebujem zistiť, že tá T26. Tu som tu videl. Som nabúral. Tam je. Nechcel by som. Typek urobil, že kabum. Kabum. Kablau. Kabum. Hej. Tam je. Ty švina. No vykúkni, more. Hell no. Čo tu robí M8? Choď preč, prosím. It was at this moment that he knew. He fucked up. No tak to ma zabije. A čo tu robí M8? Však 1,3. Hej. Cítim Imposter is sus. Dobre, takže ja sa jej idem pomstiť a dám si tam rovno, že... Kde je? Dobre. Capture and maintain superiority over the... Ježiši, zase top angličtina. Idem za týmto číha. Typek sa jak volá? Divné meno. Ja som ho nabúral. No. Počúvajte, ten Amtank sa nejako veľmi blíži. On sa nejako veľmi blíži, hej. Ej, yo. Watch your deck! Dobre, týchto ti tu vyrazím. Toto ti tu takto vyrazím. Čo tam robí ten Panzerfrausen? Rikočet, kámo. Nie. Choď preč. Nie. OK, tak this is the end. To ma dal ten na boku.
Vám hovorím, že toto akože Amerika toto hneď takto na začiatku je veľmi zlá, lebo proste toto všetko vás vie preraziť a vy neviete skoro nič. Takže, tak, no, je to úplne na nič. Rozhodol som sa, že idem asi na Bčko, nie, idem na Ačko. Na Ačko podľa mňa teraz bude málo, lebo všetci idú na Cčko, normálne tam ich je kopa. Koľko to má? Aha, to má aj na bokoch. Ej, jo. Kto má? Ale more, ďalšia M8. Ja ideme za to M8. Blbá M8. To je taký otravný tank. On to má hrozné tie náboje. Akože, normálne to sú také náboje, že 0 z 10, akože. Lebo tie náboje sú také, že oni sú nie také to, že armor piercing, ale to sú také tie, ktoré majú v sebe strašne veľa gunpowderu, že proste oni fakt, že vybuchnú, ale reálne iba nejak koľko. 25 mm môžu prestreliť, aj keď reálne tento môže 74 mm. Typek je niekde tam. Tam niekde. A mne sa to vôbec nepáči. Lebo teraz na mňa niekto vybehne a... Oh my god. A nakakám si do gati. Prečo počujem lietadlo? Aha, tam je lietadlo. A hen tam, to je môj. Typek ide stade, typek ide stade, typek ide stade. On príde. Daj toho, jak som to vedel. It was at this moment that he knew. He fucked up. Ako som vedel. Kámo. Ako? Skade? Dobre, tak toto... Toto bude ešte sranda. Dobre, ideme ešte raz. Je to ťažké. Ešte sem tými Nechápem, na čo proste ľudia používajú M8. Oni proste dobre vedia, že to je slabé, ale takéto pidi tanky, jasné, že to prerazili, tak to som si mal zoberať ruské. Kamo, ruské by to neprerazilo. Ach, Mária brehy. Dobre, to je taký malý koľko to vie preraziť? 76 mm, o 2 mm viac jak ten Anton, čo trepem. A hneď už po nás strieľajú, super. Zmrdíci. Ten tam na... Hej! Ja som chudáka nabúral. No, išiel by som na C-čko a idem... Ej! Ten sa už na mňa tak pozerá, že are you serious right now, but... Áno, posuň ma, ešte ma posuň. Áno, dobre, good boy. A už mi na mape ukazuje, že tam niekto je. A tu je ten... Hej. Prečo vybuchol? What happened? More uhni. Oh, heck no. Heck no. Heck no. Get out. Kámo, typek sa už zdá. Chudák. Typek už proste vedel, že je po ňom. Chudák typek. No mi ho je teraz ľúto. Aha. Dobrú nôcku. Krásne. Oh, no. Oh, yes.
Oh no. Prečo je niekto za mňou? Hej. Hej. Ja tam vidím tú BT-42, ja ju tam vidím. A neviem prečo mi tam... Ježiši, blbá Gun Depression. Jaj. Už by som mal zadarmo Nie, že si ma nevšimne. Dobre, nevšimol si ma, ale tu niekde je tá BT5. Aha, tam, tuto. A to je BT42. Hej, to ste mi nepovedali. To ste mi nepovedali, že to je BT42. Hej. A neviem, že či tam ešte je. Hej, ona ide zaútočiť. Ona ide, ja ju vidím. Ale ona chce, ja ju vidím, ona sa hýbe, ona to... Dobre, tak to som nečakal. Ty vole, ale oni majú extrémne veľké tie ona. Ona položila hash. Aha, dobre. Tak nič. Aj tak, pardon. To som nevedel, že používala hash. Mne sa zdá, že BT-42 ani nemajú normálne náboje, oni majú iba takéto tiež. Také, že ktoré majú v sebe 1 500 000 kilogramov gunpowderu, ale reálne ti prestrelia 25 mm. No a ja idem takto s mi bombou. A prečo som celý čierny? A prečo po mne hneď niekto strieľa? A prečo som celý čierny? Neviem, že či to vidno aj na videu, ale ja som celý čierny. Akože... Why? Tell me why you won't give me a cheesecake. More, musíte ísť po mne. Však po ňom strieľaj, Dick. If they ask you why, tell them that I don't have nerves. Aha, tam je, číha. Číha na mňa, číha. Dobre, vy sa tam pobojujte a mňa nechajte. Hej. Prosím, vybuchni. Bomba, vybuchni. Prosím. Ona odíde, tá číha stade, Aha, dobre, tak nie, odíde, je po čihe. A zase som tam videl tú BT-42. Ona podľa mňa teraz zase vykúkne a boje po mne. Počkaj, kde je? Aha, tam vidím ten dym. Ej. Dobre, urobíme si tu Tokyo Drift, áno, super, ešte ma zabite. Áno, lebo však akože fakt. T26 ma zabila. T26 také slabé, že to reálne Dobre, idem s týmto, lebo to mi išlo lepšie, ale táto Amtank má, že hrozne je tu Gun Depression, že sa vôbec nemôže tak... Gun Depression v podstate znamená, že ako sa tá hlaveň môže ohýbať dole. Že akú má ten úhol toho ohybu. To ohnúť. Reálne ten Gun Depression je takýto. Hej. Ale to je dosť dobrý Gun Depression, ale keď pôjdem takto nabok, tak už to není dobrý. Už to sa proste nedá. Keď som na nejakom kopci, a čo podobňou je nejaký, tak to sa proste nedá, ale akože... Prečo po mne strieľa? Choď preč! Nerobínkaj! Good boy. A čo? A tam je ten tetrárk. Ježiš, to sú také malinké one. Dajte like, keď chcete, aby som na budúce, keď budem hrať War Thunder, hral s týmto tetrárchom. Lebo ono to je strašne sranda s ním hrať. Lebo to je taký malinký, on je extrémne rýchly. Reálne oproti tomuto, čo mám teraz, tak je, že obrovský, ten môj. Reálne, ja proste nechápem. Tie malinké tanky sú proste rýchle a vidia sa všetkému uhýbať, ale takéto veľké sú pomalé a všetko vás vie preraziť. Keby to aspoň malo nejaký veľký armor, že
Aspoň niečo, nech sa to počíta. Ale ono ani jedno, ani druhé. A tam je zase tá BT-42. Kámo, tak ty si robíš srandu. A prečo tu má 2.0, keď ja som 1.0? To není fér. Ajajajaj. Skip, tu hangar. No dobre, takže ďakujem za pozrietie videa a lúči sa s vami Papa Šmute IT.